Toto je Aeroforce, revolúcia v oblasti robotického vysávania. Tento jedinečný systém vysávania prináša až o 50% lepší zber prachu, nečistôt, vlasov a alergénov ako kedykoľvek predtým. Dve proti sebe rotujúce gumené kefy účinne zbierajú prach, nečistoty a vlasy z akéhokoľvek typu podlahy. Nový dizajn gumených kiev zvyšuje výkon vysávania. Vďaka nim je sacia sila orientovaná priamo na vysávaný povrch a na kefy sa nenamotávajú dlhé vlasy a chlpy. Vysokovýkonné vysávanie Airflow výrazne znásobuje sací výkon vďaka novým kefám Aeroforce a utesnenému vysávaciemu kanálu vo vnútri robota. A nakoniec špeciálne navrhnutý vysokoefektívny motor v kombinácii s novou batériou X-Life maximalizuje sací výkon a optimalizuje účinnosť vysávania. Toto všetko zabezpečuje 5-krát výkonnejšie vysávanie prachu a nečistôt, ktoré sú zachytené pomocou HEPA filtra a ostávajú v uzavretom zásobníku. Systém vysávania Aeroforce je kombináciou týchto troch technológií, ktoré sa spájajú za účelom dosiahnutia maximálneho efektu vysávania. Revolučný systém Aeroforce nanovo stanovuje štandardy robotického vysávania.